Ako vyťažiť z pasového bagra maximum? Odpoveď je jednoduchá. Správne príslušenstvo. Dnes si povieme niečo o mulčovači Canjini. Mulčovače Canjini sú robustné mulčovače navrhnuté pre pásové bagre s hmotnosťou od 1,5 tony a ideálne sa hodia na údržbu zelene, od čistenia krajníc až po likvidáciu kríkov či menších stromov. Vynikajú pevnou konštrukciou s ochranou ložísk, vďaka čomu zvládajú aj náročné podmienky. Jeho flexibilita spočíva v možnosti vybrať si medzi nožovým a kladivovým hriadeľom podľa typu terénu a nastavením oporného valca. Integrovaná ventilová jednotka zároveň chráni motor a predĺžuje jeho životnosť. Mulčovač sa dá jednoducho prispôsobiť rôznym strojom a jeho pracovná šírka 1200 mm spolu s výkonom umožňuje efektívnu a rýchlu prácu. Ak potrebujete silnejší model alebo pracujete s väčším strojom, Canjini ponúka aj ďalšie verzie s vyšším výkonom a šírkou. Moje meno je Martin Krajňák a ďakujem, že ste si video pozreli až do konca. Ak sa vám páčilo, budeme radi za like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu.